čas. Kým máš ešte čas? Dar, ktorý je človeku daný, ale aj odmeraný. Máme ho ako dar, ale aj ako úlohu. A čas, ktorý nám odkvapkáva ako piesok z tých hodín starodávnych. Řekni mi, mámo, ty přece všechno víš a všechno znáš, to, co je kolem nás. Tak řekni mi, mámo, jak vypadá čas, jak řeka, když proudem se valí, jak z oblaků, když padá sníh, jak bouška i slyšet je v dáli, jak pláč, co se proměnil sníh, to tak zní čas, to tak zní čas, to tak zní čas. Po tom, čo sme si vo februári 1948 hodinky zladili s moskovským časom, sa mnohí báli, že socializmus a priateľstvo so Sovietským zväzom tu naozaj budú na večné časy a nikdy inak. Ale aj večnosť má svoj začiatok a koniec. Napokon aj nám zazvonil dlho očakávaný kapitalistický budíček. Takto si to súdruhovia neplánovali. Poručili vetru a dažďu, ale času nie. Napokon aj ten ich čas vypršal. Keď sa už hlasateľka objaví na televíznej obrazovke, jej úlohou je sprostredkovať divákovi hlasateľský text. Milí diváci, naozaj srdečne vás vítam pri sledovaní relácie o čase minulom. O čase v čase socializmu. Dimenzia času samozrejme nemá nič spoločné ani so socializmom, ani s kapitalizmom, ani so žiadnym iným zriadením. Jednoducho čas je a plynie. A vraj každému rovnako. Áno. Deň má 24 hodín, hodina 60 minút, minúta 60 sekúnd v slobode aj totalite. Ale kým západný kapitalizmus frčal ako švajčiarske hodinky, v Československu sa symbolom pokroku stali digitálky. Ináč, ja som prvé digitálne hodinky, o ktorých som si myslela, že to je ten najúžasnejší výkrik mody, dostala dávno pradávno od môjho budúceho manžela. Nádherné, taká kocka. A boli fakt krásne. Ja som si myslela, že som najšťastnejší človek na svete. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Nech sa páči, nech sa páči. Dobrý deň, pán majster. Prišla som za vami s jednou takou prosbou. Mám na ruke digitálne hodinky. A tak ma veľmi zaujímalo, že či je ešte možnosť niečo takéto oživiť. Také som už videl. To je dávnejší model. Niekedy sme to predávali v tých časoch, čo sme boli ešte mladšie. Krajší. Áno. No a tieto digitálky vozili, neviem, asi z Ruska, z Rakúska, odtiaľ pašovali. Ukážem vám, že toto máte za zázrak. To je plošný spoj. Kto? To sa musí vybrať. Kto? A uvidíme, to je batéria, áno. Takto, 392. To si pamätať? Hej, že na digitálkach vždycky 392 na takýchto. Áno. Pravdu vám poviem, že som mala pocit, že to už sa nedá rozbehnúť. No uvidíme. Keď to bude iné ako v bakterke, tak ano. To už bude problém. Pokúsme sa o to, aby ste šikovní. Čas je veličina, ktorá prebieha spojito a nemožno ju spätne reprodukovať. Hora ruit, tempus manet. Hodina ubieha, ale čas je večný. Čo čas naozaj je, je zložitá otázka, ktorá je napomedzi medzi fyzikou a filozofiou a veľakrát ju v minulosti sme prenechávali filozofom.
klasickej fyzike čas je akousi absolútnou veličinou. Za socializmu bolo určite menej možností a pocity, myslím, že boli všeobecne, že čas bežal pomalšie. Nebolo to dané fyzikálnou realitou, bolo to možno dané spoločenskou realitou. Tým, že sme mali menej možností, tak sme sa menej náhlili. Národní hospodářství je složitý a citlivý mechanismus, asi jako hodinky. Jeho jednotlivá odvětví musí do sebe zapadat jako kolečka. A každé velké i malé hraje stejně důležitou úlohu v plynulém chodu našeho hospodářství. Kdyby se jedno porouchalo, tak... No, vidíte? Aby k tomu nedošlo, je souhra všech výrobních složek řízena dobře promyšleným plánem. Treba si uvedomiť, že vznik socializmu na Slovensku a v Československu vtedy ešte bol podmienený povojnovým usporiadaním sveta. Veľmoci si rozdelili v podstate sféry vplyvu. No a Československo pripadlo do sféry vplyvu Sovietskeho zväzu. No a z hľadiska ekonomiky to znamenalo, že sa vlastne doslova prevzal sovietský model centrálne plánovaného hospodárstva. Samozrejme na Československo, ktoré bolo relatívne rozvinutou priemyselnou krajinou, tento model od začiatku nie celkom pasoval a bol vhodný a postupne smerom narastajúcimi rokmi sa čím ďalej tým viac ukázala tá nevhodnosť takéhoto modelu. Dobrý deň, prosím vás, na čo tu čakáte? Dobre viete, na čo čakáme, tak na čo sa pýtate. Stačí sa pozrieť na vývesku. Toaletný papier. Prosím vás? Vece papier. Toaletný papier, prosím. A tak sa čakalo. Na budúcnosť aj na toaleťák. Ale na čiernom trhu sa dalo zohnať všetko. Pretože ten zásobovali šmelinári a vexláci. Ponúknu všetko možné, napríklad digitálne hodinky, len za 500 korun. Orol 1, Orol 1, tu Orol, príjem. Orol 1, počujem, dobre, príjem. Orol 1, tu Orol, prevete 103. Pred stanicou sú dvaja muži, oblečení. Jeden v bielom balónovom kabáte, druhý v hnedom kabáte. Dostať sa za železnú oponu, to bol výkon. Ale rovnaká výzva bola dostať sa naspäť. Na hraniciach každého osobne privítala colná a pasová kontrola. Československý vlčiak bol vyšľachtený, aby vyňuchal, čo sme pašovali. Knihy, platne, džínsy. Ja bych chtěla říct za sebe i za celou skupinu speciál, že samozrejme pohraniční přechod nám není jako věc neznámá, protože hodně cestujeme, jezdíme do zahraničí. No a ten pocit je příjemný, když vidíme prostě ty kluky v těch zelených brigadírkách s těma oznakama, kde tam mají ty pejsky. Tak je to pocit příjemný, protože se vracíme domů. A já bych všechny ty kluky chtěla pozdravit a jak jinak jedině písničkou. Let's go.
Dobrý deň. Vám pasová kontrola, poprosím vás doklady. Nech sa páči. Skade ideme? Bol som v Anglicku. Máte niečo na preslenie? Nemám nič na preslenie. Nič ste si nekúpili? Nie. Kúpil som si akorát texasky a jednu veľkú gramofónovú plátňu od Beatles. Tých mám rád. Toto sú tie texasky? Áno. Tam vzadu, čo máte na tom sedadle? Viete čo, tam mám pod dekou, mám nejaké osobné veci a tam mám ešte spacák. Takže spacák pravíte? A viete čo? To sa nedobre spí to. Začínam hrať s takou hudobnou skupinou a kúpil som si zosilovač a gitaru. Žiaľ, nemám to zapísané v doložke. No, tak nemám, ale mohli by ste mi to prepačiť. Však poprvýkrát som bol v Anglicku. Myslím, a... Myslím, že ten spacák dostane tu u nás. A to si môžete gratulovať, že... Z toho nevyvodíme žiadne ďalšie dôsledky. Vy mi chcete zobrať ten pekný zosilovač? Rozhodne áno. Prevážate niečo, čo sa nemá? Nie. Určite? Áno. Takže sa nemáte čoho báť? Nie. Nedovolíme si. Takže sa nemáte čoho báť? Cestujete kľudne? Kľudne, veľce kľudne. Veziete niečo, čo by ste nemali? Ne. Takže sa nebojíte colníkov? My teda jednoznačne sme tam chodili kvôli tomu, že tam bolo také oblečenie dostať, o ktorom sme tu naozaj nechyrovali. Problém bol samozrejme, ako to preniesť cez hranice. Takže sa to riešilo klasicky všetci tak, že sme si vrstvy na seba obliekali. Čo najviac vrstiev, trička, pulovre, čokoľvek. A kabáty, keď sme chceli napríklad kúpiť, lebo išli sme aj tak, že sme si chceli kožuchy kúpiť, tak sme išli v tom najstaršom niečom, v čom sme len mohli ísť a tam sme to zahodili jednoducho. To, čo sa nedalo, že by sme to neboli uhrali na tej hranici, by nevysvetlili, že prečo mám dva kabáty, tak proste sme jeden tam nechali a v tom novom sme sa vrátili. Máte v poriadku všetky doklady? Áno. A vyvážate aj niečo, čo sa nemá? Nie. Takže sa nebojíte colnej prehliadky? Nie. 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 Ukážte mi doklady, ukážte mi colné prehlásenie. Čo sú to za zariadenia, prosím vás? To sú šlapky. Sú nejaké akumulátory toto? Nie, nie, to sú šlapky. Cestujúci má vlastne oproti nám vždy určitú výhodu. Má dostatok času na vymýšľanie i prípravu skrýše. Má skutočne neobmedzený čas na to, aby si to, čo chce previesť, dôkladne, podľa neho spoľahlivo schoval. Ak colník postihne v tom správaní, konaní cestujúceho isté podozrivé momenty, potom máme už dostatok času na dôkladné preverenie a niekedy i nájdenie aj tej ihly v kope sena. My sme tieto doby reálne nezažili, my sme obidva mladšie ročníky a poznáme tieto príbehy v podstate len z rozprávania našich rodičov a všetci hovorili, že tí colníci a pasováci boli strašne zlí. Mali ste taký nejaký pocit zo strany tých ľudí, že sa vás všetci báli a vás považovali za nejaké zlo? To boli tri zložky. Boli sme tu my ako colníci, potom tu boli pasováci a potom tu ešte ostrah urobili aj pohraničníci. A v tej dobe boli určité veci, ktoré možno, že aj človek tým vnútorne nesúhlasil, ale keď to dostal nakázané a robil tu, tak s určitým, ja neviem, či nadhľadom, ale povinnosťou to musel urobiť nejaké veci. Určite sme neboli vnímaní ako, že sme nejakí tí dobrí, lebo týmto to nemá rád, keď niekto mu zasahuje do súkromia. Aj to auto je už určité súkromie, to nikomu sa nepáči. Myslím si, že aj teraz sa to nikomu nepáči, keď vám niekto otvorí kufor. Hoci aká zložka, či to je pasovák, alebo colník, alebo je to policajt. No ale proste človek to musel strpieť v tej dobe. Keď sa robila kontrola, tak sa skontrolovala aj rezerva. Zvykli sa preklepať okná, a dvere. A druhá vec je tá taká jednoduchá vec. Stačilo, že sa otvorili dvere, prišli ste k autu a stiahli ste zadné okno, alebo predné okno dole. Keď vám nešlo, povedal, že pokazené, tak už tedy to niečo značilo, že tam niečo môže byť. Alebo ste preklepali dole
motor sa otváral, lebo motor je kopu priestorov. V tejto odkladacej skrinke, tam bolo priestorov kopu a tak. Tu sa chodilo so zrkadlom na kolieskách, zrkadlo sa podložilo pod auto, s baterkou sa posvietilo, v tom zrkadle nemuseli sa zohyňať, videli ste všetko, čo tam je, či tam niečo není primontované. Máte nejakú príhodu takú, ktorá vás postretla? Ja neviem, čo by vás zaujímalo, veselú. Niečo také z vykonávania tejto práce, tak nejaký unikátny deň. 26. februára 1981 bolo práve 14 hodín 5 minút, keď do colného priestoru hraničného priechodu vošiel z rakúskej strany štátnej hranice osobný automobil značky Volkswagen s jediným cestujúcim Karlom Stockerom za volantom. Pristúpil som ku kontroli jeho vozidla. Predtým som sa opýtal, že niečo veze vo voze. Odpovedal záporne. Ale na aute ma iné upútala jeho zadná časť. Náprava akoby vysela dolu, z čoho som sa usúdil, že musí byť niečo zaťažená. Preklipal som predné zadné blatníky. Pri zadných bol zvuk odlišný. Požiadal som cestujúceho, aby odskrutkoval zo zadných blatníkov krytých koncových a brzdových svetel. O chvíľu sa objavil úkryt a balíčky tovaru. Cestujúci očervenil a zistil, že prehral. Hlavný colný kontrolór vedel, že ide o veľký prípad. Nebolo o tom najmenších pochýb. Na zadných blatníkoch vo zvlášť vybudovaných vreckách bolo skrytých 1498 kusov pánskych a dámskych digitálnych hodiniek, 498 reťazok zo žltého kovu, všetky mali patričný punc označujúci rídzosť, a 497 príveskov tiež zo žltého kovu. To som bol tedy tam pri tom, to si pamätám, ako, že našli sme to. Bolo to trošku ťažšie, mal to krásne urobené. Dá sa povedať, že to bola odborná práca. Aj keď sa dala nádrž dole, aj keď sme používali rôzne prístroje ako endoskop, nenašli sme to, nič sa nepotvrdilo, len bolo podozrenie, že v tej nádrži niečo je poklepaním. Až keď sme dali nádrž a z okolností obyčajným zrkadielkom a s baterkou sme zistili. Chcel by som povedať, že taká 12-hodinová služba pre colníka v našich podmienkach znamená až 30 kilometrov nachodených v nohách. Takže za takú jednu sezónu každý z nás zoderie najmenej jedný top za takýto výkon. Ľutovali. Iba chcel by som vysvetliť, prečo nám niekedy už neostáva na ten úsmev pri kontrolách. Aj ste niekedy prižmurili oči, alebo ste všetkých nekompromisne vždycky spokutovali alebo prípadne odovzdali? Keď niekedy ste videli, že čo ja mi vidíte otca, ktorý nesie autíčko na nejaké nadielkové ovládanie, možno, že malo aj tú hodnotu, že by sa muselo vycliť. A berie ho na Vianoce a pozriete mu na ruky, má Škodovku a pozriete mu na ruky, že to dodatý, tak budete mu vycliť autíčko, na hore, ktoré horko ťažko na to zarobil. On tak pošlete ho a idete preč. V 80. rokoch som začal hrávať s tublatankou, tak som si želal mať vytúženú gitaru, presne takú, aká sa mi veľmi páčila. Aj v Československu sa vyrábali kvalitné gitary, ktoré boli väčšinou kópiami tých amerických alebo anglických gitar. Ale ja som chcel mať presne tento originál. A samotná tá cesta sa mi podarila uskutočniť asi na taký 6. alebo 7. pokus, keď som dostal tzv. Davisový prístup. A veľmi som bol v strese, že ako prejde cez colnicu. Pretože človek nesmel vyvážať žiadne na čierno kúpené peniaze. Tu sa vždy dali kúpiť v Československu Davisy niekde buď od nejakých babiek, ktoré stáli v Tuzexe, ktorí mali už deti niekde žijúce v Amerike alebo v západnom svete, ale aj od mnohých priekupníkov a kšeftárov, a to samozrejme sa bežne robilo. A keď človek išiel za železnú oponu, tak tie peniaze vlastne musel prepašovať von. A to bolo tiež ohromné riziko. Takže ja som mal libry a marky som skrýval v slípach, čo bolo úplne bežné. Keď odchádzajú autá z colnícka, pozerám do tvári cestujúcich a snažím sa z nich vyčítať maximum. Pozerám a zdá sa mi, že v tvári majú akýsi výraz úľavy, spokojnosti. Niekedy aj potuteľný úsmev, že sa im podarilo previesť napríklad
Jedny digitálne hodinky? Má tak detektor, ktorý by spoľahlivo oddelil poctivých od nepoctivých. Tá naša služba by určite celkom stratila zaujímavosť aj ten pôvab, ktorý má doteraz. Tí šťastnejší občania dovolenkovali v Juhoslávii, ale čo robili tí bez vízovej doložky? No a teraz sa pozrime, ako ľudia využívali svoj voľný čas pred takými 40 rokmi. Teda aspoň podľa zachovanej dobovej televíznej ankety. Aké voľno myslíte? Teraz ste po práci. Ja totiž idem na mimo pracovný úväzok pracovať, áno? Predávam na obchodnej ulici v obchode, áno. Čaká nás ďalšia robota s rodinou a tak ďalej. Tak študovať príslušné materiály. Idem na Liptov. Pôjdeme si pozrieť mesto. A nevieme. No dnes sme chceli ísť do mesta. Čo sme vybavať? Ideme na dovolenku a chceli sme sa ísť pozrieť, kedy nám autobus odchádza. Tak s deťmi alebo tak nejako. Áno. To pre deti sme budovali a pracovali 8 hodín, 6 dní v týždni. Deťom tým plynie čas pomaly. A dospelákom? Teraz som pochopil, keď mám deti, fakt, že teraz tie Vianoce mi prípadajú, keď boli každý druhý mesiac. Že strašne sa to zrýchlilo a že dieťa úplne inak vníma čas, jak ten dospelý. Aj narodeniny máme každú chvíľu. To ide tak rýchlo, že za 5 minút máš znova narodeniny. To je zúfale. Ja si dovolím to zhrnúť. V tej dobe v podstate človeku stačilo ku šťastiu mať texasky, elektrickú gitaru a digitálky, aby mu trčali kene. Človek bol spokojný. A s kalkulačkou hlavne. Digitálky s kalkulačkou. Keď som ich mal na ruke, cítil som, že už sme jednou nohou v budúcnosti. Čo na tom, že sa hneď pokazili? Digitálne hodinky typicky sú poháňané kmitmi kryštálov, ktoré sú zase dané celkovou zostavou atomov v danom kryštáli. A tieto kmity by mali byť všade rovnaké. Nevieme, fyzikálne sme nemerali, že by boli odlišné. Takže to tvrdenie, že možno voľakedy prvé digitálky, možno za socializmu tu neboli také presné ako z renomovaných firiem, sa bude asi týkať len nejakého elektronického šumu alebo nejakých technických detailov, ktoré neboli dobre spracované. Ale principiálne nie je dôvod, aby takéto hodinky išli na rôznych miestach rozličným spôsobom. Atomy kmitajú všade rovnako. Čo si vymyslíte o tých digitálkach? Boli to dobré hodinky? Neboli to dobré hodinky? Boli dobré hodinky. To bol taký trend, že digitálky, viete, to bol taký boom, ako aj teraz. Aj teraz sa predávajú ešte digitálky. Takže... No dobre, a spomínali ste, že sa pašovali. Kedy ste ich začali oficiálne predávať? Tak okolo roku 1968 a ešte skoršie. Keď aj rodičia kupujú ako detská hodinky, tak prvé hodinky by sa mali kupovať ako ručičkové. Keď dostanú digitálky, oni sa nenaučia potom čas, že napríklad povedia, že 14.30, keď sa ho spýtate, že to je koľko hodín, on nevie vám povedať, že 14.30 to je pol tretie. Takmer 600 rokov patrilo k hodinám tikanie. Pokrok vo vede a technike odstránil nielen tikanie, ale i ručičky. Obyčajné digitálne hodinky ukazujú čas oveľa presnejšie ako zložité mechanické hodinky. Človeka to tak zaujíma, či po toľkých rokoch nejaký mechanizmus ešte môže fungovať. Môže, čo? Ale teraz chvíľka pravdy. A idú. Niečí sa rozbehne čas. No, dúfajme, ešte musíme nadstaviť potom. Čiže aj hrajú. Tam máte aj budík, ako? Pane, veľmi pekne ďakujem. Stará baterka. Máte zlaté ručičky? No, ďakujem veľmi pekne. Ale vy máte dobrý strojček. Ďakujem. Budúcnosť, o ktorej sme snívali, je zrazu tu. Je prítomnosťou. A možno sme aj trochu sklamaní. Ani tá budúcnosť už nie je to, čo bývala.
Vari sme naozaj 40 rokov prespali? Ja si myslím, že žiadny čas nemusí byť stratený, keď človek príjme to, čo je. Všetko má svoj stanovený čas a svoju dobu, každé úsilie pod slnkom. Svoju dobu má narodiť sa, svoju dobu má zomrieť. Svoju dobu má vysádzať, svoju dobu má vytrhať sadenice. Svoju dobu má rozváľať múry, svoju dobu má budovať múry. Svoju dobu má oddať sa plaču a svoju dobu má oddať sa smiechu. Svoju dobu má zarmucovať sa a svoju dobu má tancovať. Svoju dobu má rozházať kamene, svoju dobu má vyzberať kamene.